Wow. Jaj, počkaj, ja viem, prečo ste sem prišli. Vy ste sa prišli naučiť niečo o usadených horninách. Jaj, tak to sú to správne. Poďme na to. Usadené horniny. Rozdeľujeme ich na úlomkovité, chemogénne a biogénne. Úlomkovité horniny vznikajú s vetrávaním hornín. Materská hornina sa rozlamuje na balvany, sute, štrky, piesky, spraše a íly alebo slieňa. V tomto poradí sú zaradené podľa veľkosti, okrem týchto dvoch. Tieto dve sú veľkosťou úplne rovnaké. Rozlišujú sa iba obsahom kalcitu. Sliene vznikli v teplom mori, kde žije viac ulitníkov, preto bude slieň obsahovať kalcit. Čiže bude reagovať s kyselinou chlorovodíkovou. Úlomkovité horniny sa delia ešte na spevnené a nespevnené horniny. Prostredníctvom tmelu a tlaku vrstiev vzniknú zlepence, brekcie, pieskovce kremence a ílovité alebo slinité bridlice. Zlepenec je spevnený zaoblný štrk, na rozdiel od brekcie, v ktorej má štrk ostré hrany. Pieskovec je zase spevnený piesok. No a kremenec to je len špeciálny prípad pieskovca, kedy je kremitý piesok stmelený kremitým tmelom. No a nakoniec bridlice. Tej sa opäť rozlišujú podľa obsahu kalcitu, takže kyselinou chlorovodíkovou. No a kalcit budú obsahovať aj všetky chemogénne usadené horniny. Tie totiž vznikajú zlúčením chemických látok z roztoku. Čiže vo vode rozpustený kalcit sa postupom času usadí. Hornina s obsahom viac ako 50% kalcitu sa nazýva vápenec. Ten môže byť buď beternsteinský alebo gutensteinský, svetlý alebo tmavý. No a ak do vápenca pridáme ešte trochu horčíka, vznikne nám dolomit. Ten má typickú sivú dolomitovú farbu, no a taktiež reaguje s kyselinou chlorovodíkovou. Potom je tu ešte travertín, ktorý vznikne vyzrážaním z teplých minerálnych prameňov. Preto je pre travertín typická porovitosť. Travertín sa rozdeľujú na spišský, čiže biely, a bešeňovský, ktorý je taký žltohnedý, bronzový, hrdzavý, neviem, nazvite si tú farbu sami. No a ešte tu máme poslednú kategóriu, biogénne horniny. Tam patrí len rašelina, uhlie a ropa, ktoré pravdepodobne nenájdete počas túry v Tatrách, takže o tom nemusíte veľa vedieť. Stačí vedieť, že táto kategória existuje. Tak, a to je všetko. Povedali sme si niečo o tom, ako rozdeľujeme usadené horniny, ako ich rozlišujeme a tak ďalej, všetko možné. Ak by ste sa chceli dozvedieť niečo viacej aj o vyvredlých horninách, tak tie sa nachádzajú tu v tomto videu, teda všetko o nich uvidíte. A ak by ste chceli vidieť aj nejaké ďalšie videá moje, tak tu na môj kanál Skautské srandy môžete dať odber, mňa to veľmi poteší a budem rád, keď si pozrite aj ďalšie videá a už veľa keď sám, dobre, koniec.